Tak v marci, keď začala prvá vlna koronavírusu ešte vlastne v minulej sezóne, tak nás to dosť postihlo, pretože vypredávali sme tribúny, ľudia sa tešili z hokeja, darilo sa nám, mužstvo bolo zocelené a všetci sme sa tešili z hokeja, len tak kútikom duše, jedným očkom sme pozerali na to, že ako tá situácia sa vyvíja v rámci korony a žiaľ Bohu sa vyvinula až tak, že súťaž sa prerušila. Pre nás to bol trpký koniec sezóny, ktorý si myslím nikto nečakal, ale sme si ho možno ani takto nezaslúžili a vznikli nám veľké otázniky, čo bude ďalej. Prišla doba veľkej neistoty a sklamaní a strácali sa nám nejaké ciele pred očami, ktoré sme mali stanovené. Boli to ťažké, najmä prvé 2 mesiace. Človek nevedel reagovať, nevedeli sme, čo môžeme od toho očakávať. A či hráči, či manažment, či ľudia pracujúci v klube, tréneri, všetci, od mládeže až po posledného človeka, ktorý štadión odomýka, zamýka, to bolo náročné obdobie. Ale musím zase vyzdvihnúť aj to, že vždy sme v klube riešili rôzne situácie, ktoré boli pre nás nečakané, aj s kolegom ťažké, ale nikdy sme nedali hlavu do piesku a vždy sme hľadali riešenia a vždy sme sa snažili ľudí motivovať, hráčov, aj všetkých okolo nás, že sa situácia vyvinie dobre, že to určite zvládneme a snažili sme sa byť pozitívni. Robili sme maximum s akcionármi, sponzormi, všetkými, aby sme klub udržali nad vodou a v neposlednom rade tá hokejová komunita, tí ľudia, ktorí nám začali veriť a dôverovať v rámci našich fanúšikov, fanklubov a všetkých, bolo cítiť, že chcú, aby ten klub prežil a stoja za nami a cez ten transparentný účet sme vypredali v podstate symbolicky posledný zápas, kde bola nemalá čiastka vyzbieraná, čo nám takisto pomohla. Pomaličky sme sa naštartovali, dali sme si ciele a adaptovali sme sa na danú situáciu a hľadali sme riešenia ako z toho von. Takže musím povedať, že ten postoj všetkých naokolo, aj keď z začiatku možno sa zdal byť pesimistický, ale dali sme si práve naopak vízie, ciele, že to musíme zvládnuť, že to nemôže takto skončiť a začali sme pripravovať novú sezónu. Vyspredali sme si staré dlhy vďaka pomoci a prístupu samozrejme našich sponzorov, ktorí dodržali svoje záväzky a tú sezónu sme mohli starú nejak uzavrieť a pripravovať sa na novú s novou víziou, s novými cieľmi a verili sme, že sa to obratí v lepší čas, lepšiu budúcnosť pre nás, ako sa vysporiadovať s tým, čo skončilo. Všetko bolo nové pre nás, celá tá hierarchia toho vybavovania, postupu, zháňania peňazí, zháňania hráčov, dohadovania s hráčmi, proste všetko sa naraz zmenilo a tie pozície boli úplne iné. Musím vám však povedať, že tí hráči si tú situáciu uvedomovali a sami nevedeli, čo bude, ako bude, tie jednania. Nechcem povedať, že boli nejednoduché, to nie, skôr to už bolo také, že jednak oni chceli mať istotu a chceli hrať ten hokej a chceli mať istotu, že niečo alebo z niečoho tú svoju rodinu budú môcť živiť. Samozrejme, každý má za sebou nejakú rodinu, nejakých príbuzných, nejaké záväzky a hovorím, tá pozícia toho jednania zrazu bola úplne na inej úrovni a musím pochváliť aj hráčov, ktorých tu mám, že sa k tomu stávali úplne inak a tie jednania boli korektnejšie a každý ustúpil z nejakých svojich nárokov a šiel do toho s tým, že máme tu nedokončenú robotu, že chceme niečo dosiahnuť v tom Poprade a možno, že aj za vidiny ústupku svojho nejakého blaha alebo nároku, len aby sme to dali nejak dokopy a aby sme ten cieľ dokázali naplniť a dokončiť tú svoju nedokončenú prácu. Zmenil sa pohľad aj sponzorov, partnerov trochu na celú túto situáciu, pretože aj oni sa dostali do komplikácií a myslím si, že tá korona a doba zasiahla veľmi aj ich a každý sa na svoje voľné financie, ktoré dával do športu, pozeral možno trošku inak, chceli si podržať chrbát, vytvárajú si rezervy, nikto nevedel garantovať, či sa sezóna začne, či sa nezačne, ako to bude.
tie kontrakty podpisovať nebolo moc jednoduché, ale každý jeden náš partner, ktorý s nami fungoval, bolo vidieť, že chce tomu klubu pomôcť a či v väčšej miere, menšej miere, akokoľvek inak, ale chcel ostať súčasť našej hokejovej rodiny, čo ma veľmi tešilo a s každým jedným sme našli nejaký spôsob spolupráce. Hovorím, či už väčší, menší, alebo na barterovej báze, ale tá spolupráca a tá chuť spolupracovať za HK Poprad tam ostala a stále je a na tomto staviame. Len hovorím, tá neistota, ktorá čas covidu vlastne priniesol, ktorá tam je, tak je aj bola stále citeľná. Tak pre klub to nebolo jednoduché zohnať taký balík finančných prostriedkov, akým sme narábali predtým, ale neustalou prácou vlastne kolegov sme nejaký ten budget na to, aby sme sa mohli rozbehnúť, dali dokopy. A samozrejme náš generálny partner, ktorý nám stojí stále za chrbtom a ktorý nám vždy pomáha, pán Talenský, nám dal tú garanciu a istotu, že môžeme do toho ísť a dal nám tú istotu, že by sme sa mohli posunúť ďalej a naplňať ciele, ktoré sme si dali. Tak jednak COVID nám napomohol možno šťastie aj v tom, že sme získali ďalších hráčov domov do nášho mužstva, ako je David Skokan, Marcel Haščák, čo mňa veľmi teší, pretože sú to naši odchovanci, sú to top hráči, doplnili skvelých ďalších našich hráčov, Popračanov, ktorí sú v mužstve a možno aj nepopračanov, ktorí tu boli minulé sezóny, ale myslím, že srdce im bije pre Kamzika a bolo to vidieť na tom mlade, takže aj táto situácia možno mi otvorila dvere k týmto hráčom a že sme im vedeli ponúknuť kvalitný kontrakt, domáce zázemie a domácu istotu, pohodu v rámci rodín, ktoré tu majú a v neposlednom rade ten cieľ a tá vízia, ktorú máme a za ktorou si ideme, to je to najväčšie pozitívum, ktoré máme, myslím, my všetci v rámci hokeja, či fanklubu, celej komunity, všetkých pracovníkov, všetci proste, ktorí túžime potom, aby Poprad patril medzi špičku, tak ako niekedy, a aby dosahovala tie najvyššie méty a výsledky. Predsavzatia, no tak predsavzatia sú tie ciele dané na sezónu, čiže tá sezóna sa delí tým kalendárnym rokom, ale tie ciele sú dané, hovorím. Chceme prinášať veľa radosti, emócií ľuďom, aj keď nie sú na tribúnach, ale tá enormná podpora, ktorú je cítiť z tých ľudí v našom okrese, kraji, tých množstvo správ, ktoré nám chodí a sledovania našich článkov, videí a práce, ktorú robíme, je enormný náraz za posledné vlastne 3 roky, 4. Čiže tomu sa veľmi teším, že aj v tejto ťažkej dobe dokážeme tým ľuďom dávať radosť a dávame im ten pozitívny vplyv, že vďaka tomu športu a odhodlaniu a tým cieľom, ktoré si dávame my, tak aj tí ľudia môžu dosiahnuť veľa, jak vďaka nám, vďaka svojej odhodlanosti, viere a cieľom, ktoré si dávajú. Takže to je to, čo chcem znova s týmto klubom, aj so všetkými kolegami a ľuďmi, ktorí tu pracujú, dosiahnuť pre tých ľudí, aby sme boli dobrou motiváciou do budúcna. Ja si myslím, že sme prežili veľmi náročný rok 2020. A ako som už spomínal, pozerám sa so stýčenou hlavou do roku 2021 s tým, že chcel by som popriať všetkým, aby mali sílu, odhodlanie a hlavne zdravie, myslieť pozitívne, naštartovať svoje plány, svoje ciele tak, aby si ich dokázali plniť. Aby sme mali tú úctu voči sebe, aby sme držali pokope a aby sme spoločne dokázali to, čo sme si aj my v klube zaumienili a dali. A to je dosiahnuť na tú najvyššiu métu. A keď by sa to nepodarilo aj toho roku, čakajú nás ďalšie, verím, krásne sezóny, kde určite budeme pracovať tak, ako doteraz a ešte tvrdšie, aby sme všetko to, čo si stanovíme, sme dosiahli. Prajem vám všetkým šťastný nový rok a hlavne to zdravie, aby ten covidový čas bol pre nás už len minulosťou, aby sme sa stretli všetci na tribúnach plné radosti, emócií a užívali si skvelý hokej.